Legendy spomínajú, to je názov relácie, s ktorou sa budeme pravidelne v televízii Spartak TV stretávať a už z toho názvu relácie je jasné, že vždy to budú hostia, ktorí veľmi preslávili futbalový klub Spartak Trnava, čiže veľké osobnosti a veľké legendy. Prajem pekný dobrý deň, vitajte. Hostiami relácie sú pán Jozef Adamec, veľká trnavská legenda. Pekný dobrý deň prajeme, dobrý pán Adamec. Dobrý deň prajeme. A takisto veľký bývalý futbalista trnavského Spartaka z tých 90. rokov, Marek Gujlaký, vitaj, takisto aj ty. Ďakujem. Páni, prvá otázka na vás, čo dnes robíte? Pán Adamec, vy ste skončili tú trenerskú kariéru, ale ešte vás je vydávať aj športovej hale, že s vašimi kamarátmi Spartiovci zahráte futbal? Čo robím? Fandím Spartaku, chodím si raz do týždňa zahrať do športovej haly. Máme takú fantastickú partiu, ktorá trvá už okolo 20 rokov. Takže bavím sa futbalom. Vy ste mali nedávno 72 rokov, myslím, že môžeme to prezradiť, 26. februára, takže dodatočne aj takto gratulujeme a prajeme pevné zdravie. Ďakujem pekne. Marek, otázka na teba. Ty pôsobíš teda v rezerve v juniorke Spartaka Trnava, ale popri tom vraj ešte aktívne športuješ, hráš futbal? Tak áno, pôsobím pri juniorke ako asistent, zároveň aj vedúci mužstva. A vlastne keď čas dovolí, že sa mi neprekrývajú zápasy, tak chodím si zahrať ešte do Zelenča, kde vlastne bývam. Sme spomínali, že vy ste dve veľké legendy, tak ja pre našich divákov len poviem, že pán Jozef Adamec za Spartak Trnava 328 zápasov v najvyššej súťaži, 139 gólov, samozrejme držiteľ viacerých veľkých úspechov a ocenení, držiteľ striebra z majstrovstiev sveta 1962 v Čile. V najvyššej súťaži samozrejme viac tých zápasov, ako bolo len Spartaku Trnava. 5-krát titul so Spartakom Trnava, ďalšie s Duklou Praha. A v roku 69 ste si zahrali aj semifinále Európskeho pohára majstrov. 5-krát ste sa stali kráľom strelcov v najvyššej súťaži. 7. Dokonca, takže ste ma poopravili, takže až 7-krát. Reprezentovali ste Československo, strieľali ste góly, ale asi taký najvýznamnejší bol ten hat-trick, ktorý ste dali 23. júna 68 v Brazílii. Spomínate ešte dnes o vstupom času? Zrejme to bolo krásne pocity pre vás. Tak samozrejme, že teraz už po čase sa na to spomína. Viac ako krátko potom. Poteší to človeka, keď sa ešte niekto spýta, že či si to ja pamätám, lebo niektorí moji vrstovníci si to pamätajú, takže je to pekná spomienka. Marek, aby sme doplnili teda tie tvoje údaje, za Spartak Trnava 366 zápasov, čiže dokonca o niečo viac ako Jožko Adamec, 87 gólov, takisto veľmi úspešný strelec. Hovorili sme, že v súčasnosti teda pôsobíš juniorky Spartaka ako vedúci mužstva, ale určite niečo aj s trénermi konzultujete. A v minulosti si bol takisto ako pán Adamec aj scout Spartaku Trnava. Ako sa dnes pozeráš na tú situáciu Spartaku? Vraj to veľmi dobre funguje, to Ačko a s juniorkou, je to prepojené? Tak samozrejme, že teraz po príchode trénera Jarabka a vlastne novo zložený realizačný tím juniorky, tak sme si k tomu sadli, že ako by to mohlo fungovať, lebo vlastne juniorka minulý rok postúpila do druhej ligy, čo je vlastne sme jediný klub v lige, čo juniorka funguje v druhej lige. Takže dali sme si nejaké pravidlá. Samozrejme tá výpomoc tam musí byť, lebo tí chalani, je to pre nich niečo nové. Sú to mladí chalani, väčšinou len okolo do 22 rokov, do 23. Takže takýmto smerom sme sa dali a samozrejme tie konzultácie s hlavným trénerom Ačka musia prebiehať, lebo je niečo iné hrať tretiu ligu, alebo vlastne tí chalani, čo sú tam väčšinou pred dvoma rokmi hrali ešte dorasteneckú ligu. Takže tá kvalita tých zápasov už je o mnoho väčšia, takže preto si myslím, že to dobre funguje, čo vlastne znamená, že aj odzrkadľuje postavenie v tabulke. K súčasnému Spartaku, či už tomu Ačku alebo aj rezerve sa ešte počas dnešnej relácie s hosťami dostaneme. Otázka na pána Adamca, spomínali sme tie vaše majstrovské tituly. Je nejaký taký, ktorý je najvyššie v tej vašej hierarchii, alebo všetky si vážite rovnako? Tak myslím si, že
Ten prvý bol najviacej taký ocenovaný, potom už to bolo také bežné. Ako ide v týždny pondelok, tak aj tu na ten prvý bol najkrajší a samozrejme, že aj z tých druhých sme sa tešili. A zaujímavé, že každý raz tam boli tréneri, že pán Malatinský má tri tituly, Janko Hucko jeden, Valer Švec jeden. Takže proste tá partia ťahala za každých okolností. Spomínali ste, že potom to išlo už ako pondelok, keby začínal, bodaj by to bolo aj teraz v tejto ére. Veríte, že môže nastať taká doba? No tak ja nie, že verím, že môže. Musí. Bo Trnava teraz kráľuje vo futbale, aj keď nie je na prvom mieste, ale Trnava je vždycky Trnava. A ja verím, že prídu ešte tie časy, kde pribudnú tie hviezdičky majstra ligy. Marek, poďme do 90. rokov. Spomienky na tú partiu okolo trenera Karola Peceho. To boli asi tie najkrajšie v tvojej ére? Tak samozrejme, pamätám si po rozdelení republiky, vlastne nový model súťaže Slovenskej ligy, 12 mústiev, po polovičke sa to rozdeľovalo 6-6, kde Trnava ešte vlastne ten prvý rok hrála o záchranu tej spodnej šeske, ale potom po príchode trénera Peceho nebolo to samozrejme hneď, budovalo sa mústvo a niečo sa tu skladalo. Prvý rok po pôsobení trénera Peceho, ani neviem, nejaký stred tabulky, ale potom vhodne sa doplnilo mústvo. Vlastne Trnava tedy aj ťažila z toho, že tu bolo dosť odchovancov. Tedy, či spomeniem Igora Bališa, Mira Karhana, aké mená veľa hráčov z dorastu, čo tu boli, Rastokoska, Jaro Hrabal, ale vlastne tréner Pece tu nastolil, tedy sa to vravelo ofenzívny pressing. Tedy to bolo niečo nové, vlastne sme to nacvičovali stále a vlastne po tých dvoch rokoch, po správnom doplnení, keď prišli také mená ako Ďuso Šimon, tiež veľká legenda. Vlastne tedy to mústvo sa dalo tak dokopy a začalo to fungovať a vravím, boli to tiež pekné spomienky. Ja nemám spomienky ako tu na tréner na nejaké ligové tituly, ale vlastne to obdobie bolo veľmi pekné, no škoda, že to nebolo zakončené majstrovským titulom. Spomínal si trénera Peceho, že prvý rok 6. miesto, druhý rok to bolo 3. miesto, potom sme zase v tabulke vstúpali vyššie, boli sme druhý, škoda toho majstrovského titulu. Mohlo by to byť aj teraz nejako tak? Zatiaľ sme 6. v tabulke. Tak ja takisto dúfam a pevne verím, že to môže byť takisto. Som tu v Trnave, vidím, čo sa tu deje. Tu sa tiež formovalo mužstvo v lete, prišlo veľa nových hráčov. Nedá sa to znať na deň, ale takisto prajem trénerovi Jarabkovi, že to mužstvo sa teraz dobre doplnilo, ale vravím, treba to chce ešte viacej a viacej. Teraz je situácia v Trnave, že vlastne kde sa stáva štadión. Takže dúfame, že ten nový štadión, že už takéto časy zažije. Pán Adamec, vy nechybáte na žiadnom zápase Spartaka. Doma vás vidíme vždy na tribúne, ale takisto chodíte pozerať Trnavu aj na ihriska superov. Váš pohľad na súčasný Spartak? No tak samozrejme, ak Marek hovorí, že sa mužstvo buduje, nejde to zo dňa na deň. No a hráčov samozrejme, keď je tam viacej hlav, viacej sa o tom debatuje, tak vždy sa príde na nejaké chybičky a treba ich vylepšovať. A viac hlav, tak viacej rozumu tam je. Takže ja si myslím, keď Marek to tvrdí, že je to v poriadku, tak by to mohlo ísť a hovorím, zo dňa na deň to nejde, ale počase by to mohlo prísť a ja tomu verím, že v Trnave ten titul ešte ja zažijem. Kedy by to mohlo byť, že by bola zase tá veľká Trnava? No tak najlepšie by bolo vždycky každý rok tak na jeseň, keď už je víno, aby sme mohli oslavovať. Teraz sa stavia v Trnave nový štadión, budúci rok bude dokončený. Čiže možno aj toto by mohol byť taký impuls aj pre manažment klubu, hráčov, trénerov, divákov, že by to mohlo pomôcť. No ja som presvedčený, že tento štadión donese určite niečo nového aj na ihrisko, nie len na tie tribúny, že budeme obdivovať tú krásu z tohoto štadióna. A hráči sa o tom musia pričiniť, že takisto nový štadión, nové hviezdy,
nový titul, to všetko musí zapadať do toho súkolia. A ja som presvedčený, že ten nový štadión, ktorý ozaj teraz na tej makete vyzerá krásne, že sa toho ešte dožijem a dožijem sa aj toho titulu. Veľmi dôležité je aj to, že reálne sa aj buduje, na rozdiel teda možno od štadióna na Slovane, kde to trošku teraz stagnuje, takže veríme, že sa dočkáme. Marek, otázka na teba, poďme k juniorke. Po jeseni 6. miesto, zrejme to málo kto čakal. Tak samozrejme, aj my sme išli s tým, že nevedeli sme, aká je kvalita tej súťaže, čo to spraví s tými chlapcami. Ale som rád, že vlastne to gro chlanov, čo je, oni boli vlastne pred 3 rokmi majstri Slovenska, dorastenecký. Takže tá kvalita tam bola. Vlastne začali hrať prvý rok za mužov, dospelý futbal, postúpili sa z 3. ligy a vlastne bola tu druhá najvyššia súťaž, takže sami sme boli v očakávaní, ale ešte raz musím spomenúť tú spoluprácu s A mužstvom, že ozaj, že po tom doplnení toho mužstva, že tých mladých chalanov, ktorí majú svoju kvalitu, takže vedeli sme to správne doplniť a vlastne 6. miesto je až nad očakávanie, by som povedal. Teraz cez zimnú prestávku to mužstvo, ten káder sa znova výrazne pomenil. Prišli noví hráči? Ako to vyzerá? Tak prišli noví hráči, ale skôr by som povedal, že prišli noví hráči, že veľa hráčov sa nám zranilo. Sú tam 4 hráči, ktorí sú po operácii kolena, takže my sme museli doplnať mužstvo. Tak uvidíme, no tiež už sa nevieme dočkať, tá zimná príprava bola dlhá, ako do toho vstúpime. Ale vravím, no znova tam musí fungovať tá spolupráca s Amústvom. Kto z tých hráčov, povedzme, by sa mohol nejako trvalejšie presradiť v Amústve? Máme takých? Tak ja spomeniem, u nás začal chytávať Strapák a Rusov, ktorí sú teraz, ktorí na jeseň vlastne chytali už prvú ligu. Sú to mladí chalani, treba len skúsenosti a dobre s nimi pracovať a ich podržať. Takisto z Hradskej škoda Filipa Deketa, ktorý už naskakoval, takisto je tam Robo Rychna, ktorý už celú zimnú prípravu absolvoval. Boris Bališ tiež sa ukazoval vo veľmi dobrom svetle, ale v poslednom zápase sa zranil. Tam Martin Mečiar, Filip Tomovič, takže je tam z čoho vyberať. Ale to je jedna stránka, ale druhá stránka, že treba aj tých chlapcov podržať a dať im šancu. Pán Adamec, spýtam sa vás, čo možno tak trošku chýba tomu Spartaku? Sme 6. po jesennej časti. Aby to bolo ešte lepšie. Mnohí hovoria, že niekedy tým fanúšikom chýba taká jazda, že trošku sa pobiť viacej na ihrisku. Aký je váš pohľad na to? Tak ono, v každému mužstvu treba niečo povedať, že to je dobré, zase na druhej strane niečo tam chýba. Tak aj tu nás sa mužstvo buduje, takže nedá sa povedať, to im chýba, alebo to je krásne. Takže treba vyčkať, tak ako Marek hovorí, že sú tí mladí chlapci, tak doplnať, správne s nima pracovať, tam je najdôležitejšia vec, aby som vedel, čo mám na tom ihrisku robiť. Aby som nehral, na svojom piesočku len, ale to je kolektívna hra, tak musíme vedieť. Výmena miesta, organizácia hry, prihrávky, jedno s druhým, z ktorého sa futbal skladá, tak to tí chlapci musia vedieť a musí to zapádať, to súkolie do spoločného vývoja, takže tu treba na tom pracovať. Niektorí hovoria, že tomu mužstvu možno chýba taký klasický špilmacher, ako spomínal Marek, bol voľakedy Ďuso Šimon. Vy ste veľký odborník, skúsenosti máte, mohol by povedzme ním byť ten Jano Vlásko v súčasnosti? Tak to nechcem ja nejak rozprávať o takýchto veciach, na to sú tréneri. A koho si vytipujú, tak teda musí to byť hráč, ktorý to spĺňa. Keď trénerovi spĺňa tento hráč, no tak musí ho tam tlačiť. Ale ja hovorím, to sa musí trénovať, čo chcem od neho, nielen rozprávať. Ja nehovorím, že netrénujú. Ale tak, aby som vedel, spoločné hráč, tréner, mužstvo, čo od koho očakávať. Páni, máme za sebou prvý zápas v jarnej časti s Nitrou, remíza 0-0. Možno niekomu by sa málila. Vaše pohľady, Marek, ty prvý. Tak vlastne ja som nebol na zápase,
Ale asi si počul. Tak počul som samozrejme, určite si tréner a vlastne aj celá Trnava si predstavovala, že to bude víťazný vstup. A vravím, ako netreba robiť žiadnu paniku. Vedelo sa, že s čím príde Nitra, že to bude vlastne iba brániť, čo sa vlastne potvrdilo. Vlastne neviem, či aj vystrelil na bránu, takže to je ťažké hrať takéto zápasy. Ale vravím, treba pozerať dopredu, je tu ďalší domáci zápas doma, ten treba vyhrať a naštartovať to mužstvo. Lebo vždy som vravel, vždy najdôležitejšie je začiatok tej súťaže, či už je nový ročník, alebo začína jarná časť, že ako mužstvo sa odrazí, že tá pohoda príde do toho mužstva a niekedy to už ide samé. No. A vy ste boli, pán Adamec, na futbale, váš pohľad, možno to boli takí priateľní súperi na rozbeh, prvá Nitra, teraz to bude Dunajská Streda. Tak škoda, že sa ten zápas nevyhral, lebo bolo na to. Samozrejme, že aká je taktika na tých hráčov, ako sa pripravovali, ale ten zápas nevyšiel Trnave tak, ako si predstavovala určite, že to víťazstvo malo byť doma. Chýbalo viacej takej krídelnej hre. Krídelná hra mi tam trošičku chýbala, zavádzala, všetko sa tak tlačilo do stredu ihriska, hlavne pri konci, keď už súper hral o jedného menej. Všetci chceli dať gól, tam to nemôže, že všetci, aby sa tam natlačili, jeden druhému zavadzia. To musí byť rozdelené, ja budem centrovať, Marek bude dávať góly, ten nám bude lobdy nosiť. To proste všetky súkolia a kolieska musia zapadať na ten nie chaos, ale také chcenie tých chlapcov. Tam prichádzalo potom také nervozite. A ako hovorím, takú chybičku ja by som dával, že všetko sa natlačilo do tej 16-ky a po stranách bolo málo tých útokov a prihrávok, centrov. Mohol mať v tom cennom bode pre Nitru, povedzme, prsty aj trenér Laco Hudec. To je taký skúsený starý lišiak na Trnavu, to vedel už aj s Mijavou. Prišiel k mužstvu iba pár dní pred tým zápasom, ale zase treba povedať, že Nitra na poslednú chvíľu aj výrazne posilnila 5-6 hráčov nových, vrátane brankára Putnockého. No tak samozrejme, že tí chlapci, ktorí tam došli, sú posilu pre Nitru. A Laco Hudec, ako bývalý hráč, ešte sme proti sebe hrávali, ho pamätám, bol takým špilmachrom Interi Bratislava bola kedy. No a je to vidieť, že tomu futbalu rozumie. Či bol v Senici, na Mijave, vždycky tam bola spokojnosť, tak Laco asi ušil dobrú taktiku, vedel, čo ich môže čakať a hlavne, keď boli tak málo spolu, že iné sa nedalo narýchlo spraviť, že teda len uhrať bodík a to sa im podarilo, hoci myslím si, že väčšiu zásluhu na tom má Trnava, že Nitra uhrala remízu, že mala Trnava vyhrať. Marek, kde by to mohla Trnava dotiahnuť po skončení jarnej časti? Ja viem, že je to taká skôr prognoza naša. Alebo ty, ako povedzme, ako z pohľadu fanúšika, kde by si ju rád videl? Tak kde by som ju rád videl? Samozrejme, čo najvyššie. Slovanie odskočený, ale vlastne na to druhé miesto, tretie, tam nie je veľa pri trojbodovom systéme, nejaká veľká strata. My si tu môžeme želať, kde by Trnava chcela skončiť. Záleží to na chalanov, na tréneroch. Pravím, no, keby hrala pohár, je to úspech, ale zase na druhej strane teraz pohár hrať, štadión, tak neviem, no. Skôr by som išiel tou cestou, že by som budoval to mužstvo, že by som tam zapracoval a skúšal by som aj tých mladých hráčov. Páni, čo hovoríte na to, že sa hral ten prvý zápas bez divákov? Aj toto mohlo byť trošku tak, že to hráči pociťovali, že necítili až taký tlak z tej tribúny, pán Adamec? Ja by skôr povedal, že celej Trnave chýbal ten zápas, že bez divákov. To je nonsense, to je prvýkrát v živote, že súper hraje vonku a dostane trest na domácom ihrisku. Tak to rozhodne odsudzujem, to sa nepatrí. Môže prísť nejaká pokuta za fanúšikov a tak ďalej, ale hraje sa vonku a zatvoria ihrisko doma, teda hostujúcemu mužstvu, to som ešte nezažil a tam to, neviem sa k tomu vyjadriť, je to jedným slovom zlé, že je, ten trest Trnava dostala. Je to taká rarita skutočne, ani ja som ešte niečo takéto nepočul. Mnohí hovorili, že
mali potrestať skôr tu Duklu Banská Bystrica, že oni boli organizátor toho zápasu, ale samozrejme toto už nechajme na kompetentných. Stretli ste sa s niečím takýmto vy v kariére, že ste hrali majstrovský zápas bez prítomnosti divákov? Možno, Marek, aký je to pocit, keby si sa mal vžiť do tých hráčov hrať? To vyzeralo ako hodový zápas? Tak majstrovský si ani nespomínam, ale viem, že sme hrali slovenský pohár. Mi zdá, že doma s Trebišovom ešte tak aj snežilo a neviem ani, čo to bolo rozhodnutie, kvôli čomu to bolo. No vravím, no, nikto tam nebolo, ľudia stáli vedľa štadióna, spoza tribúny sa pozbudzovalo, no ale nevnímali tú hru. Tak vravím, no to hozaj prídem na tréning a zahrajme si medzi sebou. Pán Adamec, vy ste zažili, prešli ste veľa zápasov, ste hrali vo svete, niečo podobné? To som nezažil a nepamätám sa, že by to aj v Trnave bolo niekedy. To je proste rarita, čo sa stalo, že... Ja neviem si to vysvetliť, že prečo to sa stalo, že aby Trnave zavreli ihrisko, keď hrajú vonku, nie len Trnave, ale hoci ktorému mužstvu. Marek, spomínali sme už, že juniorku čaká teda jarná časť, nejaké také ciele do tej odvetnej časti. Pred súťažou sme hovorili, že hlavným cieľom bola záchrana, čo teda by malo byť celkom v poriadku a v pohode. Takže hrať tak v kľude v strede tabulky, možno niekde napredovať. Tak napredovať, vravím, my sme spokojní s tým, čo sme dosiahli. Samozrejme, nebudeme čakať, že niečo príde samo, tomu sme pripravovali. No ciele sú, aby tí chalani zbierali skúsenosti, aby už zistili, že čo je to dospelý futbal hlavne, aby už tie súboje alebo nasadenie do tej hry boli také, že ktoré by ich posúvalo vyššie a vyššie. Vyššie to znamená, že aby boli pripravení pre potrebu A mužstva. Takže toto sú hlavne ciele dostať z tých chalanov, si myslím. Čiže s čím budete spokojní s trénerom Eckhartom a takisto aj s celým realizačným tímom? Čím budeme spokojní, keď sa niektorý chalan z juniorky objaví v zostave A mužstva. To je pre vás asi tá najlepšia vizitka aj pre toho chalana. V minulej relácii sme tu mali dve legendy, Stana Jarabka a Valéra Šveca. V závere sme sa ich pýtali na nejakú historku, lebo zažili s tým futbalom veľmi veľa počas tej svojej kariéry, či už hráckej, trenerskej. Pán Adamec, spomínate vy nejakú, ktorá by bola niekde na vrchole, že čo ste zažili, či už na ihrisku, mimo ihriska, na nejakých zájazdoch, takú, čo aj televízni diváci možno ešte o nej nevedia, nejakú pikošku alebo príbeh? Tak samozrejme, že sa odohralo toho veľa, ale teraz momentálne nejak si neviem spomenúť, ktorá by bola tá prvá pikoška. My sme mali, bohužiaľ, dneska už nebohého Pepa Gerika, ktorý fantasticky vedel spievať, nahadzoval tam takú atmosféru, keď sa cestovalo v autobuse. Aj sme vyniesli nejaké srandičky. Ja sa pamätám, jedenkrát sme hrali v Tepliciach, to taká sranda bola. A bolo také skladište nejaké a ja som tam našiel taký starý luster. Tak som ho zabalil do krásnej krabici, nikto nevedel, na izbe. Došiel som pred zápasom, nás viezol autobus na štadión v Tepliciach. Ja z hotela som to dal do autobusu. Čo to je? Luster. Domov som kúpil. Tak. A išli sme potom z Prahy vlakom. V Bratislave sme prestupovali, zase som to opatrne niesol, dal som to do vlaku, čo išiel do Trnavy. Ráno sme prišli asi o 6, o pol 7 do Trnavy a ja tak naschvál, že som ho zabudol. Už si teraz nepamätám, jeden z hráčov to vedel, že čo máme a špehoval, ktorý to zoberie, lebo ja som musel ujsť a že som to tam zabudol. Najprv sme našli toho vinníka, ktorý si to zobral, bol to Tondo Hrušecký. Utekal na opačnú stranu ešte na starej stanici v Trnave, cez park, domov. Na druhý deň sa opýtame na tréningu, čo, svieti ten luster? Tak sa len začervenal a bola to taká jedna taká spikošek, ale neublížilo to nikomu. Samozrejme, že vedel ten Karol Dobiaš to bol. Karol ho špehoval, áno. Zobral to z toho vlaku a utekal cez park napred nádražie, kde býval
No ale na druhý deň sa nepriznal, že ho zobral. Lebo videl, že tam bol len stará rároha nejaká. Marek, vy ste boli tiež taká veselá partia v tých 90. rokoch. Možno taký najväčší zabávači boli možno Jano Gabriel, Ďuso Šimon, po prípade kto ešte. Či si zažil nejakú veselú príhodu aj ty? Spomínaš na niečo? Ešte, že si spomenul, vlastne, keď prišiel ten tréner PC, tak spravil jednu výbornú vec, že som dotiahol Jana Gabriela. Jano Gabriel končil Turecku a prišiel do tohto mužstva. Samozrejme, priniesol som tých starších. Spomeniem to, ešte raz to, Jana Gabriela, Jano Kapko, Jano Filak. A vlastne Jano Gabriel vedel tú partiu, tú ustražiť tú kabínu a vedel to nastaviť. Samozrejme, bývali srandy. Potom prišiel ďalší starší Jarotinko, ktorý bol do partie. To by som vedel povedať historky, ale si myslím, že to do kamery nepatrí. Dobre, blížime sa k záveru dnešnej relácie. Tak posledná otázka na vás oboch. Čo by ste zaželali Spartaku do najbližších rokov? Niečo sme už hovorili počas tej besedy, pán Adamec. Tak o titule je jasné, že sa hovorí roky. No k tomuto krásnemu štadiónu, ktorý rastie, ten titul by ozaj patril. Takže tešme sa za rok, za dva, že bude tu titul a je krásny štadión. Marek. Tak ja takisto o titule. Ja prajem Trnave, takisto je to všetko spojené s tým novým štadiónom, aby bol vždy plný. Nie len keď tu budú nejaké koncerty. Páni, ďakujem vám, že ste si našli čas a prišli do televízie Spartak TV, do relácie Legendy spomínajú. Boli ste jednými z prvých hostí, takže želám vám hlavne pevné zdravie, nech sa vám darí. Buďte teda verní Spartaku. Našimi dnešnými hostiami boli pán Jozef Adamec. Pekný deň. Ďakujem. A takisto aj Marek Guľaký, a tebe pekný deň. Ďakujem. Vážení televízni diváci, takisto ďakujeme aj vám, že ste si našli čas. Sledovali ste reláciu Legendy spomínajú v televízii Spartak TV. Tešíme sa aj pri ďalších reláciách. Majte pekný deň.